pensamiento así. Asi znamená, že asi. Priatelia, chcem hovoriť o pokračovaní jedného neuveriteľného príbehu, ktorý ale ukazuje sa vážne smrdí. To, čo predvádza minister zdravotníctva Lengvarský od nástupu do svojej funkcie v prípade výstavby novej nemocnice na Rásochách, nie je v poriadku. Nielenže je to drzé, ale mám vážne pochybnosti o jeho dobrom úmysle. Posúďte sami, priatelia, ja vám ponúknem pár faktov. Prvý, ak dovolíte, použijem programové vyhlásenie vlády. Vysvetlím, prečo je to dôležité. Je to zaväzujúci dokument pre každého ministra, čo má a čo musí vykonať. Tak vláda, či už Matovičová alebo Hegerová, sa zaviazala, že postaví do 5 rokov novú nemocnicu na Rásochách a k tomu dokonca aj príjme osobitný špeciálny zákon, tzv. Lex Rásochy, ktorým túto výstavbu urýchli. Tak povedzme si, priatelia, ale že čo sa v skutočnosti udialo? Nič. Žiadny zákon tu nie je a za 2 roky táto vláda, táto vládna koalícia pre Rásochy neurobila vôbec nič. Pán minister Lengvarský je ministrom od konca apríla minulého roka a zhruba mesiac po tom, čo mnohé neurobil, urobil jednu vec. Navštívil novú nemocnicu na Boroch, ktorú stavia finančná skupina Penta a vyjadril sa už vtedy v takých náznakoch, že ešte sa nebavili o tom, či by ju prenajali, kúpili, samozrejme ju pochválili, lebo naozaj je to nová, konečne nová kvalitná nemocnica. Ale pán minister nepovedal ani slovičko, ako to myslí s Rásochami. Toto vyvolalo veľmi veľa otázok. Aj na rôznych konferenciách som položila ja otázku pánovi ministrovi, či teda plánuje výstavbu nemocnice na Rásochách. Pretože si treba povedať, že nemocnica na Rásochách nie je to isté ako nemocnica na Boroch. Predovšetkým nemocnica na Rásochách má slúžiť nielen pacientom, ale aj výučbe nových lekárov. A pán minister Lengvarský aj mne aj veľakrát odpovedal, že nevie, možno zvažuje, uvidí sa. Až nakoniec, koncom roka, pán minister v decembri pred Štedrým dňom vyšiel s pravdou von, ako to naozaj myslí. Povedal, že štát by mohol kúpiť nemocnicu na Boroch a Rásochy nestavať. Išiel až tak ďaleko, a poviem to v tej absurdnosti, že povedal, že prevádzkovateľom by bola ale naďalej súkromná spoločnosť. Teda priatelia, inými slovami, štát pošle súkromníkovi peniaze, kúpi si ju, ale naďalej nad ňou nebude mať žiadny vplyv, pretože ju bude prevádzkovať súkromník. Tak mi povedzte, aký má toto význam. Poprvé, pre pacienta sa nič nemení, či ju bude mať súkromník, alebo nebude mať súkromník. Pre pacienta tu budú nové lôžka. A to, že štát príde o stovky miliónov, za ktoré mohol postaviť ďalšiu novú nemocnicu a takú, na ktorej by sa mohli aj vzdelávať lekári, to je jedno veľké mínus. Povedzte mi, aký úmysel má pán minister Lengvarský, keď toto rozpráva. Nuž v zápätí hneď začiatkom januára sa ozval jeho bývalý štátny tajomník ministerstva zdravotníctva pán Stachura, teda nominant tejto vládnej koalície, ktorý skritizoval tento zámer kupovať Bory a nestávať Rásochy a naopak potvrdil slova, ktoré rozprávame, že Slovensko, ale aj tento región, Bratislava a Západ, potrebujeme novú univerzitnú nemocnicu aj pre vzdelávanie budúcich lekárov. Pán minister zdravotníctva Lengvarský sa evidentne zľakol, pretože asi týždeň na to v rozhovore poprel, čo povedal 3 týždne predtým a povedal, že teda štát chce výstavbu na nemocniciach Rásochách, ale Bory zrejme kupovať nebude. A tu je ten háčik, priatelia, pretože vyjadril sa spôsobom, že kupovať nemocnicu od Penty asi nebudeme. 2 dni späť pán minister bol v jednom rozhovore a dovolte mi krátkosti, aby som vám pustil jeho reakciu presne, kedy sa ho pani redaktorka pýta, ako to teda s tými Rásochami a Borami je. Nech sa páči. Väčšia téma Rásochy v Bratislave. Vy ste povedali v Natelo v Markize, že nemocnicu Bory, ktorú stavia Penta, kupovať štát asi nebude. Čo to presne znamená to asi? Asi znamená, že asi. Nemyslím si, že štát má to by kúpil. Má to určite, ale cieľom je, aby štát kúpil. No, pán minister nám predviedol nejaký stoličkový tanec s nohami,
Toto je, prosím vás, pekne absolútne nepriateľné, aby takto reagoval jeden minister zdravotníctva. Bol to dlhšia odpoveď, kým sa naozaj vykoktal pán minister a prišiel s nejakou ucelenou odpoveďou, tak dovolte, ja vám ju prečítam, čo asi po niekoľkých desiatkách sekundách zasa povedal. Za tohto štádia určite tie rásochy nepostavíme. A určite by zhltli určite polovicu možnosť plánu obnovy. Tak toto, prosím pekne, je opäť odpoveď ministra zdravotníctva, ktorý evidentne nemá záujem o to, aby sa tu postavila nová univerzitná nemocnica v Bratislave, ale pokútnym spôsobom hľadá spôsob, ako z toho von. Pán minister zdravotníctva, vyzývam vás na odbornú, ale aj politickú debatu. Vyberte si miesto, vyberte si médium, obecenstvo, prídem. Pretože chcem poukázať na to, že nehovoríte pravdu a mám vážne pochybnosti o vašom dobrom úmysle. Priatelia, zdieľajte aj toto video, pretože musíme zabojovať o lepšie zdravotníctvo a za to, že v súčasnosti na mnohých prípadoch vládnu amatéri, nesmieme na to rezignovať. Ďakujem.